pretlak v sociálnych médiách, každý druhý deň nový seriál, album sa len tak chrľa, vojskali sa ten bar prelial, nitkami tam z hora hymbe Rayman, 100 000 nastaví za payment, svet počúva už keď je tam fame len, rap to už je iba entertainment, presne ako TikTok, na rape pára, že to je vplyv drog, nehovorí nič viac len hit drop, ľuďom príde tento typ hot, cheat heads ako Rocksteady a Bilbo. Oka nad Mordorom, bojí sa Bildo, keď to nedá ohľadať to nikto, cestu temnotu tu nebude vidno. Chce napáľovať tá stopa do neba a elektrika vymnutá obdrgal Borigál. Deti majú poloprázdny obedár, škola nemá na soliny, čo majú dať do jedál. Že vraj nemáme to súdiť, na 18 šupru máme kúriť. Smolmak to má slabé múry, seknite im hlavy, nadrbeme ich do elektrickej rúry. Koľko má to autorité, diktátory, karikátory sú hore, my sme miniatúry. V redakcii sedia kreatóry, korporáty sa tým čakáme ako hre o trúny. Čo to si podáme múmy, no tak takí, že budú tu ruiny. Prečo ľuďom berete ich med a nedáte im nič zaspäť? Vyjdú včera, keď rozdražíte úly. V dnešnej dobe nechce robiť ani doktor, situácia hodnotí sa ako otrok, ekonomika nerobí žiadny pokrok, rozkrok ženy predávajú ako hotdog. Reperi sa snažia predať svoje hovno, no robí ako školkali a preto idú na dno. Pripadajú mi ako starý Jožo Pročko, ich show bude krátka a preto končí čoskoro. To čo bude ďalej nepovie ti si byla, neostávať nič, iba krásne vidieť na kriminál, nečakáte nič kriminál, buď to riešneš, alebo ti bude stačiť minimál. Celé tieto sady ako sitcom, nebavím ma skakať ako piškač more minzlom. Nečuduj sa, že som to riskol, PAT je v prvom rade človek a ne číslo.